Čaute, ja som Tinka a v dnešnom videu som si pre vás pripravila reakcie ľudí na to, keď im zrazu vypne Wi-Fi, internet. A čo všetko sa môže stať, keď internet nejde aj na pár minút? A môžeme ísť na video, na čo to zbytočne obkecávať. Poďme na videjko. Tak veľmi ma to mrzí, deti moje, ale dneska nám zase bohužiaľ nejdu tie internety. Neviem, čo s tým je. Minule som tu mala problém so žiakmi z 9. C, dneska tu mám problém s vami. Neviem, čo s tým budem robiť. Asi to poviem informatikom, nech dačo opravia Wi-Fi. Ale my si samozrejme prečítame článok na strane 51. Všetci si otvoríme na strane 51. Tak toto je Gretka. Má 9 rokov a veľmi zbožňuje ťukanie do mobilu a taktiež miluje youtuberku Terry Blitzen. Dnes sa jej však prihodila strašná vec. Terry pridala nové video. Prečo to nejde? To som urobila zle. Prečo? Prečo? Tak toto je dvorič Bohuš. Páči sa mu Kája a nebolo dňa, kedy by jej nenapísal. Bohuš si myslí, že Káji sa páči tiež. Dnes mu však vypne internet a zistí niečo, čo vôbec, ale vôbec nečakal. No, Karol, hej, to som ja. Si predstav, ty koko, som bol teraz na Facebooku, som si s Kajou tam písal a predstav si, som zistil, že ma báli, chápeš to? Ale vieš, čo je hrozné, že mi prestalo ísť Wi-Fi. No hej. Čo? To si mi akože nemohol povedať, že spolu chodíte? Nestojím ti aj tak za nič. Už nikdy nebudem môcť uplatnúť na YouTube žiadne video. Nikdy v živote. Už nikto nikdy nebude vedieť, že existovala nejaká Tinka Channel. No výborne, aspoň konečne umieš ten riad, čo mi už 3 týždne sľubuješ. Stále mne hovoríš, mami, umiem riad, neboj sa, mami, môžem ísť von a stále dookola. A mama stále za teba maká, umýva riady, prebaľuje Janka a ty nič. Proste nejde internet, budeš musieť umyť riad a bez debaty. A ja sa dneska zabavím. Mama, nešťastie sa stalo. Wi-Fi ísť prestalo. Joj, vnúčka moja, keby si ty vedela, ja v tvojom veku, my sme tie internety tiež nemali, ako ty teraz. Joj, a koľko kobercov sme sa natkali, peria natrhali, joj moja, vieš čo, ja ťa zaučím. A počuj, chcela by si vedieť, ako som sa spoznala s tvojim detkom? Tak ja ti to poviem. Písal sa rok 1940. 2 hours later. Ku ním do pivnice a vďaka tomu som sa tam zachránila a tam ma potom aj požiadalo ruku. Bolo to veľmi romantické. Och, dcérka, neboj sa, aj ty niekoho nájdeš, nie na tých internetoch. Táto dievčina sa volá Tima. Celé dni frčí na lolku. Určite to poznáte. Kto by predsa nepoznal lolko? Čo však nasleduje, keď nejde internet? Nejde Wi-Fi? Čo to znamená pre mňa? Nejde Wi-Fi? Nejde lolko? Keď ide lolko, nemôžem hrať. Keď nemôžem hrať, čo budem robiť dneska? Čo budem robiť? Nadých. Ešte, že mám toho féra.
Tak kto nepochopil, je zbytočné sa nervačiť nad nejakým lolkom. Radšej si pustíme nejakú slovenskú hitovku. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like a samozrejme ma poteší, ak budete toto video zdieľať, pretože mi to naozaj pomôže. A ja sa na vás teším u ďalšieho videa. Ahojte a majte pekný deň.